Kamaráti, čaute, máme tu nové video a dneska ideme z Viedne na letisko Tiebesti, ktoré sa nachádza medzi horami v Rakúsku. Takže môžeme si dať ready to fly. Bolo by dobre, keby sme si mohli vymeniť kameru. Takže cockpit. Dobre. Už sme v kokpite, takže musíme si lietadlo naštartovať, takže batérie 1, batérie 2, external power, APU, nav a logo lights, beacon lights, zapneme si fuel switch pumps, APU blade, APU start, no smoking a seat belts. Tak. Počkáme, kým nám toto jedno tlačidlo sa zmení na zelené Avail. Vtedy môžeme naštartovať motory. Tam napísané zeleným Avail. Môžeme si naštartovať motory, takže ignition start, engine 2 a dáme reverse thrust. Vidíme, že sa nám to pomaly zapína náš motor. Tu máme stupne, ako je tam teplo. Tuto máme percenta, ako sa nám zapína a toto nemám ani tušenie. Pozrieme si MCDU, ale MCDU už máme naprogramované. A motor 2 máme naštartovaný. OK, toto je do Sigma. Tak, štartujeme motor. Nie, akože je to druhý motor, ale je to akože motor 1. Takže zapíname. Obidve sú na reverse a ignition start. Zatiaľ sa môžem vytiahnuť speed breaky a dať si klapky 1. Motor budeme mať za chvíľu naštartovaný, takže počkáme ešte pár minút alebo sekúnd. Dobre, je naštartovaný. Parking brake a pomaly môžeme taxiovať, alebo taxing na dráhu 29, zatiaľ čo tam Dežo nám ukazuje, kadiaľ máme ísť. Tak. Ideme pomaličky taxiing na dráhu 29. Tuto odbočíme a ideme na tú runway 29. Napíšte mi do komentárov, že ak aj vy letíte z Viedne, tak či fakt idete aj všetci z runway 29. A to mi nevedel, ktoré je to runway 29, tak je to táto, to vám teraz vyznačím. Napíšte mi do komentárov, že či tiež letíte cez tieto isté dráhy, ale myslím iba vzlietanie, lebo ja vždy, keď vzlietam, idem cez runway 29. Nie v hre, ale v realite. Napríklad, keď som letel minulé do Španielska, tak tiež ma to zobralo cez runway 29.
Tak, brzdy. Zapneme si brzdy na max. OK, clear for takeoff. A dávame pekný a nádherný takeoff. Takže napíš mi do toho komentára, že či fakt letíte tú cestu runway 29. A keď áno, tak napíšte áno, a keď nie, tak nie. Jednoduché. Dobre. V1, rotate. Get up, flaps up. Odbačame doľava. No akože u mňa je to doľava, neviem ako je to u vás, ale u mňa je to doľava. Neviem, čo som musia myslieť tí pasažieri, lebo podľa mňa všetci majú zaplnené sáčky. Myslím si, že už môže pomaly začať klesať, lebo už sme za polovicou nášho letu, takže pomaličky začneme klesať dole. Dajte, musím si napraviť svoje sedadlo. Tak. V pohode a môžeme ísť. Poďme možno ísť na klapky 1, aj keď nám to teraz začne dávať, že overspeed, ale než to dáme. Trošku som sa tu strátil, lebo tá mapka mi neukazovala dobre. A úprimne sa vám priznám, v živote som tu nebol, takže nemám ani tušenie, ako to letisko vyzerá. A ani kde je. Takže si verím. Neviem, či je to už ono, ale asi už vidím letisko. Áno, nie, počkaj. Tuším, áno, to už je asi ono. Alebo? No neviem. Počkajte. No to asi ono nebude. Kde už je to letisko? Len tak, to letisko sa nachádza tu. Lenže tu som ešte vôbec netušil, kde sa to letisko nachádza.
tu je, už ho vidím, práve sme na ním preleteli. Toto je to letisko, takže už som spokojný, lebo tam by sme to možno aj vedeli dať. Takže ideme to otočiť. To bude asi najhoršia otočka na svete, ale otočíme to. Hops. Poď hore, hore, hore. Tak. Ja viem, tá otočka nebola tá najlepšia, ale mohol som aj naraziť do hory. Vysvetlite mi ináč, ako mám sem pristať. To je pole. OK. Nejak to dáme. Tak. Tvrdé, ale nevadí. Poď dole. A už len brzdíme. Zapojil som do toho všetky moje brzdné skilly. A vyzerá to, že sme to dali. No ale ešte tam vôbec nie sme. OK. Neviem, nechápem, ako sa mi to mohlo podariť. Aj tak mi bolo to najlepšie pristátie, ale čo už. Nevidel som, že to je až takéto malé letisko. Čakal som trošku väčšie. A na toto je to nemožné dať. Je to veľmi úzke letisko na takéto veľké lietadlo. Takže len dáme taxi a vypíname lietadlo. Tak, tu máme jedno taxi. Tak by sme to mohli aj dať. Sem. Tak, zaparkujeme. Takto. Máme zaparkované, dáme parking brake. Klapky si môžeme dať hore. A už len vypneme lietadlo. Tu. A už len vypneme batteries, APUčko, APU bled, generátor tu. Čo? Tak, motory už máme vypnuté. Komplet lietadlo je vypnuté, takže ak sa vám videjko páčilo, daj like, daj odber, daj zvonček, pošli video kamarátov, ktorí majú radi lietadla alebo sú z Rakúska. A to je všetko, tak nazdar, tak na budúce.